Ako isto viete, tak prvé zápasy na majstrovstvách sveta v hokeji 2026 máme za sebou. Odohrali sme zápasy s Norskom a s Talianskom. S Norskom sa nám podarilo zvíťaziť 2-1, no a s Talianskom o triedu 4-1. No a v dnešnom videu sa pozrieme na to, čo sme videli v týchto prvých dvoch zápasoch. Zhodnotíme si to, vyzdvihneme nejaké pozitíva, negatíva a čo môžeme čakať v ďalších zápasoch. Takže ak sa ti video bude páčiť, určite lajkuj, odoberaj, zdieľaj, pretože nám chýba jeden odber do 60. No a ja nebudem zdržiavať a poďme na video. Prvý zápas proti Norsku bol naozaj ťažký, nebudeme si klamať. Po výbornej súhre Martina Pospíšila dal Kristian Pospíšil zo samostatného nájazdu gól, no a potom ešte ku koncu v tretej tretine dal gól Marek Hrivík, no a tým sme vyhrali 2-1 nad Norskom. Čo sa týka štatistík, Norsko malo dokonca o 4 strely viac ako my sme mali 19, oni mali 23. No a keď to zhodnotíme, nebol to vôbec ľahký zápas. Toto víťazstvo najmä patrí Samuelovi Hlavajovi, ktorý opäť dokázal, že je naša výborná jednotka, zachytal dobre, pretože dovolím si povedať, keby tam není sama Hlavaja, kľudne môžeme prehrať 2-4, 2-5, fakt chytil zas množstvo veľmi dobrých striel a dosť golových šancí, ale Samo Hlavaj nás podržal a vyhrali sme 2-1. Nebolo to nič extra, že wow. Splnili sme si to, čo sme mali, pretože boli sme favoritom, aj sme vyhrali 2-1, ale priebeh zápasu bol celkom vyrovnaný, Norsko hralo výborne, no ako som povedal, nás podržal hlavne náš brankár Samo Hlavaj, takže toto víťazstvo by som dal hlavne jemu. Ale mužstvo sa nevzdalo, hralo, dalo góly, takže nemôžem nič uprieť, akože odohrali sme to, na čo sme mali, snažili sme sa, vyhrali sme 2-1 a ako som povedal, vyrovnaný zápas, len akurát, že s lepším koncom pre nás a hlavne vďaka Samuelovi Hlavajovi. Mimochodom, včera som pozeral zápas Norsko-Slovinsko, kde Norsko vyhralo 4-0, tam vyzeralo parádne, ale môže to byť aj tým, že Slovensko hralo fakt, že jedno veľké nič. Ale teraz, keby hráme s Norskom, tak sa už možno trochu viac bojí, možno už sú viac zohratí a fakt majú dobrý tým, celkom dobre hrajú, sympaticko a páčia sa mi. Ale tak vyhrali sme 2-1 vďaka celému týmu a Samovi Hlavajovi, takže 3 body sú tam, jedna jazda je tam, ale tento zápas nebol vôbec jednoduchý, bol vyrovnaný a prišlo mi to, ako keby pozerám zápas o štvrťfinále, hej, takže Norsko nehralo vôbec zle. No a ďalší zápas, ktorý sme vyhrali 4-1 s Talianskom, kde dával góly Hrivík, Kmec, Pospíšil, Kristian a Okuliar. Čo sa týka výkonu, prvá, druhá tretina parádna, kontrolovali sme to, aj keď sme sa na tie góly museli extrémne nadrieť, strašne veľa šancí sme potrebovali na to, aby sme dali gól, ale nakoniec sme to dali. Mimochodom, Jozef William Kmec dal svoj prvý gól na seniorských majstrovstvách sveta v hokeja. Dokonca mal až 20 minút, čo sa týka ice timeu, čože fakt, že veľmi veľa. Tuším, mal najviac celého týmu. Martin Pospíšil dal 2 asistencie, Kristian Pospíšil dal gól takisto ako proti Norsku, takže už jeho druhý gól na majstrovstvách a taktiež dal gól aj Okuliar z presilovky. Prvé 2 tretiny boli parádne, odkontrolované s prehľadom, mali sme tlak, návrh. Hrali sme lepšie ako Taliani a vyhrávali sme 2-0 po 2 tretinách. Potom prišla tretia tretina, kde sme dali rýchly gól po 30 sekundách na 3-0. No ale odvtedy sme hrali katastrofálne, Taliani to prebrali, hrali lepšie, znížili, no ale Okuliar z presilovky dokázal dať na 4-1, no a potom sme to už proste ukočirovali až do konca. Proti Taliansku, samozrejme Taliansko slabší super ako Norsko, ale myslím si, že proti Taliansku to bol o dosť lepší výkon ako s Norskom. A keď sa pozrieme na tabuľku, tak máme 6 bodov, takže 2 povinné jazdy sme splnili, čo je najpodstatnejšie, pretože niektorí tento tým posielali do boja o udržanie, dokonca ja som si myslel, že to bude veľmi LTT a budeme sa trapiť, ale nakoniec prvé 2 ľahké zápasy máme za sebou, 6 bodov, plný počet, splnili sme to, čo sme mali, no a teraz musíme splniť Slovinsko, Dánsko, Česko a vyhrať so Slovenskom určite. No a jeden zápas z dvojice Dánsko-Česko musíme vyhrať, keď chceme postúpiť. Takže uvidíme, myslím si, že tento tým na to má, aby dal štvrťfinále, aj keď pred šampionátom som tomu neveril, ale je vidieť, že keď chceme, vieme hrať a tí mladí hráči ako Luka Radivojevič, Kmec a títo, čo hrajú prvý šampionát za starších, za mužov, tak hrajú naozaj parádne, som prekvapený a obstojne hrajú a dokonca robia aj menej chýb ako tí skúsení, ktorí tam hrajú dlho, takže fakt, čo sa týka tohto týmu, máme 6 bodov, splnili sme čo mali, musíme ísť takto ďalej a ten tým vôbec nevyzerá tak zle, ako som si myslel pred turnajom. Svoj názor mi určite napíšte do komentárov, lebo to ma zaujíma, čo si o tom myslíte vy a nie iba facebookoví tréneri, ktorých je na Slovensku 5 miliónov a píšu pod každý príspevok, ako sme otrasní a neviem čo. Takže do komentárov mi isto napíšte váš názor, no a my sa vidíme pri ďalšom videu. Lajkuj, odoberaj, zdieľaj, pomôž 60 odberateľom, tým jedným, čo chýba.
No a my sa vidíme pri ďalšom videu a je dosť možné, že ďalšie video bude opäť z tohto hokeja a ďalšie dva zápasy si zhodnotíme.